Pri platbách kartou k osobnému účtu odmena 0,5% z každého nákupu. Odmena za platbu kartou? Odmena za platbu kartou. 0,5% z každého nákupu? 0,5% z každého nákupu. Aj keď kúpim benzín? Aj keď kúpite benzín. Otvorte si náš osobný účet a pri platbách kartou získate 0,5% z každého nákupu. Dexia, ponovom Prima banka.